Čo odporúčate, ako sa zbaviť mŕtvého skladu? Ako to u vás robíte, pán Malinský, keď sa chcete zbaviť nejakého skladu, ktorý je už viac menej nepredajný? Tak záleží na komoditě. Pokud je to zboží, co prochází expirací, tak se snažíme ho prostě odprodat za i podnákladovou cenu, aby prostě to šlo do světa, pokud možno co nejrychleji. No a u těch věcí, které se svým způsobem nekazí, tak dlouho tady jednatelé firmy byli fanoušci, že to peníze nežere, takže si to necháme a ono se to jednou prodá, ale už i v tomhle jsme taky změnili přístup, takže se snažíme právě zbavovat prostě nadzásob a je to proces, který prostě není snadný, ale postupně se prostě daří a je to pak vidět na těch výsledcích. Takže určitě prostě vymyslet si systém podle toho, co to je za komoditu, jestli v rámci nějaké akce prostě něco k něčemu přidat, zkompletovat pro zákazníka nějaký balíček a snažit se uvolnit peníze ze skladu a skladové zásoby. Super. Neviem, ako vaša skúsenosť, ale naša skúsenosť s takýmito výpredajmi alebo zbavovanie sa mŕtvého skladu je taká, že, a to som si myslel v rôznych segmentoch alebo v rôznych proste, čo už sme mali za sebou od, ako hovorím, nábytku, elektroniky a farma alebo hociaké iné proste segmenty, tak v zásade aj u segmentov, kde som si myslel, že to pôjde ako teplé rožky za dobrú cenu, tak moja skúsenosť je taká, že ani dobrá cena není výsledkom toho, že sa niečo predá. Hej. Napríklad naša skúsenosť hovorí o tom, že keď vieme z toho mŕtvého skladu odpredať možno 50% tovaru, tak je to už naozaj skvelý výsledok. Väčšinou sa to bavíme o nejakých 20-25% tovaru, čo ide veľmi rýchlo preč a potom v zásade ten rest už v zásade môžeme povedať, že nikto nechce ani zadarmo. Neviem, aká je skúsenosť vaša, pán Malinský. Tak nám se nabízí ještě spousta prostě různě nadnárodních firm, které se specializují na výkupy nepotřebných skladů, ale nikdy jsme tou cestou nešli, protože tam je to tak brutálně podnákladová záležitost, že zatím zapotřebí nemáme, ale vím, že i některý náš zákazník tak prostě roli podlahoviny, kterou třeba pořídí za 2000-3000 korun, tak ji takováhle firma vykupuje ve finále potom za 20 korun, takže to je prostě jenom servis, aby se člověk zbavil zboží. Áno, to súhlasím. My, keď sme, moja skúsenosť osobná bola taká, že samozrejme, čo je cieľom. Hej? Mali sme skúsenosť u jedného zákazníka a to je, akože je to trošku pozitívne, negatívne v tom environmentálnom slova zmysle, ale v zásade vyhodiť ten tovar bola najlacnejšia alternatíva, ako ho predať. Hej? To je jedna vec. Druhá vec je tá, že samozrejme, o čo je cieľom. Keď chcem získať peniaze, tak sa posnažím predať tovar aj pod nákupnú cenu, lebo cieľom je získať cash flow späť, aby som ho mohol použiť niekde inde, lebo mŕtva položka na sklade vám tam okupuje priestor a takisto neprináša žiadny cash. A na druhej strane moja skúsenosť je taká, že my sme hľadali tiež odberateľov v rôznych iných trhoch. Našli sme si firmy podobné na iných trhoch, ktoré boli veľmi radi a ochotné kúpiť tú našu zásobu. Na druhej strane, ako hovorím, aj moja osobná skúsenosť, ale aj skúsenosť u našich zákazníkov je tá, že je veľmi ťažké sa zbaviť mŕtvého skladu a preto častokrát firmy majú takú potrebu, že vytvorili sme outlet, vytvorili sme nový výpredajový kanál a v zásade ale výpredajový kanál alebo outlet není vyriešenie základnej príčiny problému, to už je následok. Hej. To znamená, že keď firma musí vytvoriť outlet alebo nejaký takýto kanál, ktorým vypredáva tovar, to znamená, že nevyriešila príčinu, ale v podstate rieši ten následok tej príčiny. Príčina je väčšinou prípade na začiatku daného procesu a začiatok toho procesu je samozrejme v nákupe. Čiže úplne od toho, ako sa ten tovar nakúpi. Samozrejme v tom nákupe není to len úloha nákupcu odhadnúť presne ten predaj, ale do toho nákupu sa vmiešava firemná politika, do toho nákupu sa vmiešajú rôzne firemné rozhodnutia, ktoré samozrejme ten daný nákupca len
len sleduje. Čiže je to taký, ako keby som povedal, balík, ktorý spolu v tom nákupe, ten nákup ovplyvňuje a v zásade to ovplyvňuje potom samozrejme, či na konci dňa je tam mŕtvý sklad, výška zásob alebo nedostupnosť tovaru.